Bratia a sestry, všetkých vás vítam na dnešnej slávnosti. Prežívame nedeľu Najsvätejšej Trojice. Je to akýsi prirodzený dôsledok toho, čo sme prežívali pred týždňom, keď sme mali slávnosť zoslania Ducha Svätého. A v Duchu Svätom nám Boh v plnosti zjavuje seba samého. O tom budeme uvažovať aj dnes po evanjeliu. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde On, Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje, a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, milí priatelia, máte radi oslavy? Keď sú pekné však, rodina sa zíde, aj kamaráti, alebo všelikto. Asi pred mesiacom som bol na oslave 50-ky mojho kamaráta v Lieskovci pri Zvolene. A tak bolo také zaujímavé, keď sa to väčšinou dnes tak už vo väčšom pripravuje. V úvode on tam ďakoval svojim rodičom, teda ktorí ho priviedli na svet, a potom aj mnohým iným, najmä svojej manželke, s ktorou žije už viac ako 25 rokov. No a pamätám si, keď spolu začali chodiť, keď sa poznáme od detstva, tak to boli takí puberťáci ešte obidvaja, tínedžeri, hej. Neviem, či ona vedela vtedy vôbec urobiť praženicu, alebo niečo iné, také už ženské. A dnes to je veľmi univerzálna, šikovná, zbehlá žena. Ako on povedal, že je to žena, ktorá ho vo všetkom podrží a rozumie mu, hovorí, až teraz si uvedomujem, čo je to láska. Vtedy to bolo zaľúbenie, keď sme začali. A teraz vnímam, že naozaj ju mám ráda, ona mňa. Teraz sme akoby na vrchole, dozreli sme tam. Tak dúfam, že ešte nie sú na vrchole, že ešte pár pekných rokov spoločných ich čaká, čo mu prajem. Ale tak som si uvedomil, že naozaj ten vývoj tu je a ešte mnoho vecí človeka často čaká, aj keď si už myslí, že niečo vie alebo má, ešte veľa je aj pred nami. A niekedy aj nie sme schopní v danej chvíli alebo v danom veku a čase pochopiť všetko. A takto aj Ježiš evanjeliu hovorí apoštolom pri poslednej večeri, pri rozlúčkovej reči. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Rešpektuje, že človek dozrieva. A dozrieva ako jedinec i ako ľudstvo, ako spoločenstvo, ako národ dozrievame. Ako spoločenstvo veriacich, ako cirkev dozrievame. A o tom je aj dnešná slávnosť, ktorá prezentuje vrchol zjavenia Božieho života. Že Boh je jeden v troch osobách jednej podstaty, ako Otec, Syn a Duch Svätý. Ale kým sme k tomuto došli, kým nám toto mohol zjaviť, aby sme to v nejakej miere prijali, tak to bola dlhá cesta. Cesta lásky Boha k nám, v ktorej sme ako ľudstvo prechádzali naozaj mnohými etapami. Teraz taká otázka, kedy to začalo? Kedy vnímame také zjavenie Boha v dejinách ľudstva veľmi dôležité,
kedy sa ukazuje, že Boh oslovuje konkrétneho človeka. Ako by s ním v úvodzovkách začal chodiť, ako začnú chodiť mladí ľudia spolu. A ten človek potom naozaj ide s Bohom životnou cestou, odchádza z domu z rodičovského a prežíva svoju vieru. U koho to bolo? No keď sa pozrieme do Svätého písma, tak po tých predhistorických kapitolách, kde sa hovorí o potope a o všeličom však, tak nastupujeme do už trošku histórie, aj keď tam ešte veľa legend samozrejme okolo toho, ale je tam história jedného človeka, ktorého uznávajú ako otca viery tri monoteistické náboženstva. Abraham. Abraham oslovený Bohom. Prestáva alebo v ňom nadobúda Boh konkrétnu predstavu. Už to nie je uctievanie niečoho, alebo nejakých síl, niečoho nadprirodzeného, čo človeka presahuje, ale to je osobný vzťah. Boh ho oslovuje, zjavuje sa mu, to je ja a ty. A on dáva Bohu odpoveď. Boh sa mu naozaj zjavuje ako ten, ktorý žije v komunikácii. Ale to ešte nie je zjavenie Najsvätejšej Trojice ani zďaleka. To Abraham ani netuší, ani nemôže, ani nevie. A nevie to ani jeho národ, ktorý sa k nemu potom neskôr hlási, teda izraelský národ. Keď Boh posiela vyslobodiť Izraelitov z Egypta, tak tam máme pozíciu, že Mojžiš sa ho pýta, ako ťa predstavím, aby pochopili, že ty nie si Boh, aký sú v Egypte. A on mu hovorí, ja som Boh Abraháma, Izáka a Jakuba. Až tam moc nie je to meno Jahve. Ja som, ktorý som. Ten, ktorý je, ťa posiela oslobodiť môj ľud. A na znamenie toho, že to môže urobiť, Boh sa prezentuje tými egyptskými ranami, že je silnejší ako bohovia Egypta. Tak ho Izraelite aj chápali. Náš Boh, Jahve, je silnejší ako vaši bohovia. On nás vyvedie, on nás dovedie, on nám dá našu zem a tak ďalej. A keďže tento najsilnejší podľa nich, ich Boh, prevyšuje všetky predstavy, tak podľa Mojžišovho zákona je aj zakázané ho napríklad zobrazovať. Lebo akákoľvek predstava a obraz je dehonestácia. Nezodpovedá mu. Ale tak či onak bol to ich Boh. A práve o tom vzťahu k ich Bohu, osobnom vzťahu, bol zápas starého zákona, zápas prorokov. Veľakrát králi odchádzajú, národ odchádza a proroci zápasia, ako niekedy mladí ľudia, ale aj manželia zápasia o svoju lásku a hej, uvedomujú si, že chcem to uhrať, lebo toto je môj život. A toto bol život vyvoleného národa, viera v jedného Boha. A chceli to uhrať a uhrali to, ale bolo treba aj dozrievať. Veľmi dôležitým bodom bolo v 6. storočí pred Kristom babylonské zajatie, keď strácajú svoju zem, svoje kráľovstvo a uvedomujú si, že Boh je s nami aj v Babylone. A náš Boh akoby nebol silnejší, ale je s nami. Tak ako to je? A dochádzajú k poznaniu, že Boh je len jeden, že nie je Boh náš a Boh váš a náš silnejší, iba jeden pán a stvoriteľ neba i zeme. A z tohto pramení, z tohto nového poznania a zjavenia pramení aj tá krásna oslavná báseň, ktorú máme na úvod Biblie, že na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Všetko. To nebola vec od Abraháma. To poznanie prichádza neskôr, hlavne v babylonskom a po babylonskom zajatí. A podľa tohto krásneho poznania vrcholom toho všetkého, čo Boh stvoril, je človek. A v tomto vrchole stvorenia sa Boh znovu zjavuje. Tomuto vrcholu stvorenia sa Boh znovu zjavuje ako Bohočlovek v Kristovi. Aby pochopili, že ich tak má rád, že nás tak má rád, že sa stáva jeden z nás. Prijal všetky obmedzenia ľudského života. Po všetkom nám podobne okrem hriechu čítame vo Svätom písme.
a ukázal Božiu spravodlivosť v plnosti, aj Božiu lásku, to sme si vraveli aj pred týždňom, to ukázal na kríži. Maximálny prejav lásky, ale už nielen k jeho národu, k všetkým ľuďom. Avšak, aby to bolo na všetkých ľudí, tak ten vrchol zjavenia sa musel z toho jedného bodu v čase a priestore rozšíriť na celú zem a na všetky časy. A to už nebolo možné v obmedzení jedného tela. Preto Ježiš hovorí, ja odchádzam, ale príde Duch Svätý. A v ňom Božia sláva môže sa prejaviť na celej zemi. A to je ten vrchol sebazjavenia Boha, že patrí všetkým ľuďom, univerzálny, pre všetkých. A to sa vlastne prejavilo krásne na tie Turíce, čo sme si vraveli pred týždňom však, že v jazykoch, všetkých jazykoch ho porozumeli. Všetky jazyky zrazu hovoria o tom istom Bohu, lebo Boh je tu pre všetkých. No a keď pre všetkých, tak do tohto chápania Boha zapojili prví kresťania všetko, čo mali a čo vedeli. Aj v tom čase veľmi úspešnú alebo dobrú grécku filozofiu. A v nej postupne definujú prirodzenosť, podstatu, osoby a vzťahy k Bohu. Lebo Ježiš hovorí, Duch Svätý, hovorí o sebe, ja a Otec sme jedno. Ale nemá tam tie definície, lebo to opäť nechal na naše dozrievanie. To sme tedy ešte nemohli pochopiť. Apoštoli neboli schopní to pochopiť. To všetko prichádza až na tých prvých štyroch cirkevných konciloch, ktoré voláme tzv. 5. evanjelium v 325. nicejský, 381. carihradský, 431. efeský a 451. chalcedónsky. Tam bola postupne definovaná tá náuka o trojici osôb v jednom Bohu. Krásne je to vyjadrené v našom symbole, vo význaní viery, v tom dlhšom, tzv. Nicejsko-carihradskom, podľa tých prvých snemov sa ono aj volá. Dnes nebudeme spievať Verím Boha, budeme recitovať a dáme si práve toto dlhšie význanie, aby sme si mohli uvedomiť, čo všetko tam oni presne definovali, ako to je v tom Bohu, ako ho chápeme z jeho zjavenia v Duchu Svätom. Som tu nechcel robiť nejakú veľkú teológiu, ale hovorím to všetko preto, aby sme jednak poznali cestu nášho spoločenstva vo viere, cestu kresťanov, a jednak aj my máme svoju cestu poznania a lásky k Bohu. A môžeme si uvedomiť, že v tej ceste môžeme stále rásť. To nie je ukončená cesta. Tam ešte stále nie sme na vrchole. Stále môžeme rásť v poznaní a v blízkosti. Môžeme rásť v komunikácii. Ak nám Boh otvára svoje vnútro, že aký je o svojej podstate, aj my mu môžeme otvárať svoje vnútro. To nie je len, prosím ťa, Pane, aby dnes pršalo alebo nepršalo, alebo otvárať mu svoje vnútro, zdieľať s ním z podstatu svojho života, to, čo je pre nás najdôležitejšie. Vtedy aj on sa tým viac otvára nám. Ak budeme takto rásť, tak sa s ním raz prirodzene stretneme, už nie tu pri nejakej 50-ke, ale na tej nebeskej hostine. A to nebude o plných stoloch, ale o plnosti poznania Boha, ktorého budeme vidieť, ako to hovoríme obrazne, z tváre do tváre. A to vám všetkým, aj sebe, zo srdca prajem. Amen. Liturgický prehľad nám hovorí, že vo štvrtok budeme mať slávnosť Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi, ktorá je aj prikázaným sviatkom. Sväté omše budú ako zvyčajne cez týždeň, teda ráno o 6:00, potom o 12:00 a o 16:30. Piatok je spomienka svätého Alojza Gonzágu, reholníka. Vo štvrtok
teda na slávnosť Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi, bude slávnostná eucharistická procesia medzi večernými svätými omšami tu vo Farskom a potom v piaristickom kostole, ktoré budú vo zvyčajných časoch, teda u nás 16.30 a u piaristov 18.30. Na procesiu pozývame veriacich, ktorí sa zúčastnia ktorejkoľvek bohoslúžby. Začneme teda zhruba o 17.30 tu vo Farskom kostole. Jednotlivé zastavenia, tzv. Oltáriky, budú pri Mariánskom stĺpe južne od kostola, pri stĺpe svätého Floriána, pri Trojičnom stĺpe na námestí a pri Mariánskom stĺpe pred piaristickým kostolom. Procesiu zakončíme v kostole pátrov piaristov. Prosíme deti, aby prišli uctiť Eucharistiu sypaním lúpeňov kvetov. Teda dúfam, že nám to vyjde, lebo od dnes po obede hlásia dažde až do štvrtku, tak neviem, že, či to prestane vo štvrtok na obed. Ale ak nie, tak samozrejme, však sa budeme modliť v chráme a ak nám to vyjde, ak nám počasie dovolí, tak radi oslávime Krista v Eucharistii aj týmto slávnostným sprievodom cez mesto. V sobotu sa môžete zúčastniť kňazskej vysviacky nášho diakona Juraja Kiša. Autobus do Banskej Bystrice odchádza od Farského kostola o 7.30. V sobotu po večernej svätej omši bude tu v kostole tichá adorácia. Na budúcu nedeľu bude zbierka na dobročinné diela svätého Otca. To je všetko, prajem vám krásnu trojičnú nedeľu a neustály rast v poznávaní nášho Pána. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idite, Bože. Bohu, ja.